Takto pred mesiacom sme na titulkách mainstreamových médií, respektíve v komentároch šéfredaktorov čítali, že atentát na predsedu vlády Roberta Fica je atentát na nás všetkých, na demokraciu ako takú a že ako spoločnosť stojíme pred dilemou ako ďalej. Tak ako vy v redakciách, sme aj my v strane Smer viedli dlhé diskusie a nakoniec sme sa väčšinovo zhodli, že ak chceme, aby sa spoločnosť upokojila, aby nastal aspoň ako taký zmier, musíme ísť príkladom. Napriek nevôli veľkej časti našich voličov sme verejne ako prví prijali náš diel zodpovednosti, ospravedlnili sme sa a začali sme komunikovať s médiami, ktoré sme predtým označili za nepriateľské. Táto podaná ruka však ostala bez odozvy, tak médií, ako aj opozičných politikov. Robert Kaliňák po atentáte povedal, že naša demokracia sa bude musieť naučiť znova chodiť. A na úrade vlády sme sa s Jurajom Gedrom zhodli, že ten prvý krok, úplne základný krok, ktorý treba spraviť čo najskôr, je začať opäť rešpektovať iný názor. To nie je z našej strany nejaká politická reklama, kampaň, marketing či narratív. To je základný princíp demokracie. A odpoveď novinárov z denníka N? Počúvate podcast, ktorý sa volá Toto vystrihneme. Dnes v zostave Zuzka Vítková, Adam Znášik a som tu aj ja, volám sa Braňo Bezák a prvá správa znie takto. Úrad vlády chce vytvoriť funkciu ambasádora slobody slova. Podľa Erika Kaliňáka by to mal byť niekto z prostredia mimo politiky. A oni to hrajú, alebo sú naozaj takí debilní tí ľudia? Podľa mňa to nehrajú. Takže vo všeobecnosti? No taký Erik Kaliňák, že on je taký debilný naozaj, že toto rozpráva sa nepripadá ako debil. Aha, tak že... to zase nie je. Podľa mňa jemu to pripadá ako dobrý nápad. A vy ste videli tú tlačovku? Ja som nevidel. Tam bol Kaliňák, Gluk a ten debil Gedra. Moje psychické zdravie je príliš krehké. A to sú normálne, že traja debili. To, akože to je, že to sa normálne, že na to... On akože Gluk citoval, že Mila, akože kritiku... No proste to je, že a do toho začal, že vlastne komunisti síce nemali slobodu slova, ale aspoň každý vedel, čo nemá rozprávať. No, úplný debil, vieš, normálne, že debil. A takí tu teda debili, akože tu normálne sú vo vedení štátu, to je super. To nie je, že je progresívna diktatúra, to je diktatúra, že debilov, úplných debilov, hlúpych. A podľa mňa to je, že hrozné. Že prečo Erik Kaliňák, úplný debil, proste rozprával o nejakom ambasádore slobody slova, však to som že úplne debil, aby si také vec povedal. Ja tak úplne cítim tvoj pain. A to nie je ani, že pain, to je, že úplne zúfalstvo, vieš, že prečo, že však oni môžu mať svoj názor, že to ja rešpektujem, že majú názor, a nech sú doriti, vieš, so svojím názorom. Ale vieš, že či náhodou aj ty týmto nadávaním neprispievaš k polarizácii. Ja chcem, aby boli vytlačení akože na okraj spoločnosti do hajzla, kam patria. To je tak debilné, že to normálne, že to aj neviem, že čo si im predstaviť, že čo tým oni myslia. Že slovo. Ešte chcem, aby Adam hovoril slovo debilné. Podľa mňa to má nie len na ňo, ale aj na mňa taký terapeutický účinok. Budeme to robiť terapiu, že budeme nadávať tým debilom. A debilkám, pardon. No, ešte, že tak. Aj keď na tej tlačovke boli iba vlastne... Tam boli iba traja debili. Áno. Veď tá dvojica, to bude, myslím, že Gluk a Gedra, tí youtuberi smerácky, ktorí nahrali to, že píšte všetci modrým perom. Áno, oni sú tak debilní, že oni vlastne nerozumejú tomu, že oni sú ilustrácia toho všetkého. Lebo keď si úplne debil, tak máš, že nič nevieš. Ja naozaj rešpektujem a chcem rešpektovať, že novinári majú byť k vládnej moci kritickí. Naozaj. Ale prvá, nie za každú cenu, nie všade a nie bez akéhokoľvek argumentu. Pretože v tomto podcaste nebolo nič, len nenávisť a zlosť. Dokonca ani humor som nenašiel, hoci má ísť o humoristický podcast. Ale tak dobre, to je subjektívna záležitosť. Dámy a páni, ja som sa nerozhodol kandidovať za stranu Smer s presvedčením, že budem mať ústlaté na ružiach ako napríklad pán Šimečka. Rovnako nie je mojou ambíciou vypínať kritické hlasy, ako to robil Jaroslav Naď. Ale vy nás takouto prácou dostávate do polohy, že sa teraz pôjdem von prejsť s mojou manželkou, tam narazím na vášho zradikalizovaného čitateľa, alebo teda voliča opozície, a ten v tom lepšom prípade začne na mňa rovno kričať, že som úplný debil a mám ísť do riti. A potom sa pri mne pristaví náš volič a spýta sa ma, stále nič? Aj tomuto pánovi sa plánujete ospravedlniť? Takto to pôjde celé 4 roky, alebo čakáte do ďalšej streľby? A teraz mi naozaj úprimne povedzte, čo mám na vašu obhajobu povedať. Pretože nielen naši voliči, ale už aj ja osobne som presvedčený, že v tom podcaste povedali nahlas len to, čo si všetci potichu myslíte. Ak to potrebujete ako moderní Slováci počuť v angličtine,
They said the silent part out loud. Ak sa nemáme vrátiť do komunikačného módu, ktorý tu bol pred atentátom, čo mám stále väčší pocit, že je vašim cieľom, tak toto naozaj nemôže prejsť mlčaním. Šéfredaktor denníka N sa musí za tento exces ospravedlniť, ale s ohľadom na aktuálnu dobu, ktorú žijeme, potrebujeme vidieť, že aj ostatní šéfredaktori takýto prístup odsudzujú, inak potvrdia, že jediný problém tohto podcastu je naozaj len to, že sa povedalo nahlas to, čo malo ostať v tichosti. A potom budeme, ak na toto nikto nezareaguje, budeme musieť naozaj skonštatovať, že slovenské mainstreamové médiá zlyhali v tej prvej základnej skúške demokracie a nedokážu rešpektovať iný názor.